Čo keď? Čo keď? Ja neviem, čo všetci sa boja povedať to slovo. Niger. Čo je na tom, ty kokot? Free speech hadám, nie? Všetci ublížení ako kot. Máho, dia tvoj givný zábeš teraz, díkes. Kiko, kde sa za to resub? Ahoj, ahoj, Miši. Zasa 3, 4, 5, 7, 9, 2, Dobre, 6, zmizli z 3, auta. 4, 5, 7, 9, plus, Ale čo z regále? plus, Miši. Ahoj, len som ťa chcel pozdraviť. Tak ahoj, Miši. Ahoj, Miši. Restinko, ahoj. Ahoj, Miši. Ahoj. Dobre, toto bola... Počúvaj, čo teraz? Vy ste si všimli to auto skurvené? Ja tam musel len prejsť... Kto z vás písal choj ku krčme, ty kokot? Čo ti jebe? A teraz čo? Nevidel, lebo som chodil dopredu do piči a lala som, že čo v tom aute, akože teplotu furt sa mi splietali. Zajtra prídem ako neger v košeli. Italiano, cigán, Arab. Hej, no. Nebo môžeš prodávať tomu žaludovi ten, čo môžem predávať, ukáž? Chlast. Len tam je vysoká celkom investícia, lebo na to, aby som robil ten chlast... Cheater pojebaný, to neplatí. Ty koľko máš hviezdičky, ty kokotko, pokiaľ máš oblohu voľnú. Primitív. Dobre, ja nemôžem zahrávať v tej hre, ja nemôžem cháni, počúvate, nemôžem tam chodiť do roboty, nebudem chodiť na 7, nie je žiadna šanca, nebudem robiť za 50 eur na hodinu, alebo čo to tam je. To odmietam. Či Mariek, či čo oni majú. Dobre, ja neviem, čo mám robiť. Ja neviem robiť v tej hre, čo hovorím. Na 100% musím spraviť nejakú iné, aby som nemusel robiť. Čiže len tak stick potrebujem, no. Musím ich zaplatiť vlastne, ono. Lebo som si dovolil týkov nezaplatiť účet. Myslím si, že nejen já. Budu rádi, že tě uvidí ostatní. Víte, že si váš malej Péťa celou dobu vyčítá, že zlobil a proto jste utekla? To je halus, on v 3 rokoch vie jen tak písať kamaráde a Radek sa v 3 ešte posrával. Já bych to vzal jinak, protože při vší úctě k dětem, děti v tom svém věku... Matúš, nie to prečo za Michalovsku, zastavím auto, dobre? A cháň, ja som mal včera plán, jak hovado a bolo by to úplne, že geniálne. Čau. Čau. Počuj sem, miso. Chcel by som sa ti podakovať. Kúpil som si tú bezdackú mikinu s teplovskou kvetinkou a prišiel som vonku za chalaniskami do húdu. Hneď, keď ma videli. Zas S do tou húdu, ty kvetinkou kokot. mi dali zakusknúť obrubník. Do Teraz mi ostali húdu. 2 zuby. A mikina. Penu na holenie z ktorej nemám, to bude nepoužívam. handreniť miso. Podakuj mu aspoň za Blair. Ja nepoužívam penu na holenie, chápeš? Ten bude vřískat, ten bude bulet. Já bych mu takovou najebal, že by mu to ujebalo dekel. Tož když se narodíš debilem, tak debilem i zůstaneš. Ax. Taso! More! Cigánské hlavy bych krájel jak po másle. Volume a blerpy za 1 cent. To kde sme? Koľko je hodín? Dobre. Hej, ty kokotko! Končím!
vec, to si odpípnem. To s tou kávou. Toto. Vyriešim jak? Ja tu nemám konvicu. Ľudia káva. Ľudia, káva! Znova privolal. Uj. Ale Tie rozteky, tak táhať, jak keby si zvieratko. dobre, vydržte. Potrebujem toto. Jaké to musí mať ťažké, aj ona? Ti vypadá jak ona? Kertov kokot. Toto bude ťažké, ja to tam musím nacúvať totiž.